No, dostala sa nám takej. Nie, však normálne, kráčam z dola smerom hore. Na vrchu nás čaká more. Peťo, mám ťa v zábere, jak krútiš. Však ohľadujem svietiť moci. Muzika, čo? Poďme sa nám všetkým dariť. Dobre. A poč... Ako sa volá mláďa kobily. A tak jedno tam vie, že tela, jahňa. A ja potom prešlo to, vieš, a tak... Pyromani. A sme moc A to na to, že máš mokré sírky. Aj ty máš? uprostred lesa. To ti babka na schvál dala mokré sírky, do rána ich mala pod vodou. Na schvál. A Peťo, aj riadne kuchyňáky. Jej, už to začína. Ale toto tu fakt fúka moc veľký. Musíte sa otočiť ináč chrbtom. Potom budeme aj milión. Tam ešte není polnoc, tam máš neskôr. To je iné pásmo. Čo, neviete, že to je iné pásmo? Časové? Iha, tak tam je paranda ona. Pozrieme pod Lužany. Nádhera. Vidím, aha, vidíš tie blikačky? Počkajte, a už bola polnoc, či nebola? Áno, samozrejme, že požiadame minúta. To vážne? Áno, už teraz to tak intenzívne kúkať, vieš, keď pozrieš na pánu, už je minúta Sa na to požiadať, podarilo. ja som môžem zlaté, že? Tak ešte... Ja to neviem zapáliť, strašne. Teraz je pekný. Iha, aj ho veter odfúkol. Vidíte, koľko ohňostroju teraz? To neviem, kde sa mám skôr Nádhera. dívať. Teraz je to super. Jej. No ja tu už mám fakt, že... Ja tam ešte niečo, ale... Aha, ľutou vodu je. Kokso! No a to... Iha. Ale dežerici idú stále, ty kokso. Aj Ľutov, aha. Ľutov náhodou má krásny ohňostroj. Sledujete to? Teraz sa nejako rozbehne. Na to, že tam žije 20 ľudí, tak teraz by som povedal... Teraz polnoc, aha. Všetci vylezli von. Čím sa to nedarilo asi zaplaviť? Toľko pyrotechniky. Toľko peňazí nemá vidieť. Aha, v Dubničke až teraz polnoc. Iha. Čo, dobrý sú. Teraz pozrieme pod Lužany. Ľudia, aha, jaký krásny ohňostroj. Pozerajte, aha. Tam je to teraz nádhera. No. Krásne. My sa trochu neskoro zobudili, aha. Koľko je hodín? Čo chceš, niekto púšťa aj ráno. Kde? Pozrieme Ľutov naspäť, Ľutov. Ústik je dobre schovaný. Ľudia, keď sa pozrete takto viac na západ, smerom na Dežerice, tak vzadu tie výbuchy. To je Etna. Z Talianska, či sa volá. Ale dobrý výhľad je odtiaľto, len trošku veľa hmly.
Pozrieme pod Lužany naspäť. Ale aj Timora zastriela, aha. Poďme na tú skalu. Aha, Prusy sa teraz mohli. Ja. Ale to je sranda, že... Pozeraj. Prusy to teraz rozbalili, aha. No. Ty kokso. To je sen. Ty kokso. Však tí majú peknejší ohňostroj v Lutove, jak u nás, po Lužanovu. U nás už končí, aha. Tam už pijú, tam sú nedočkaví. Liguere. Ale pozeraj, Bánovce, keby neboli tak ďaleko. No jasne. Majú pekné. Ako to moc fúka. Ale je to dobré. Huraj, na máme. Nič nevidím. Dobre. Paráda. Joj. Zhasol.